Takže čaute, vás vítam u nového videa a dneska to bude tutoriál na Tailwhip. Takže Tailwhip je pretočený do vzduchu. Dobre, ideme na to. To, čo musíte vedieť, je vyskočiť. Neboli bunny hop. Proste musíte vedieť vyskočiť. Prvý krok. Zdvihnete si kolbožku a vo vzduchu točíte dostal. Proste čím rýchlejšie. Dobre. Ideme na ďalší krok. Druhý krok. Ktorým sa poháňate. Prekročíte dosku a s touto rovnoháte nohu na doske, kapnete do dosky a tak. Dobre, to bol druhý krok. Teraz je tretí krok. To isté len počas nejaký. Dobre. Štvrtý, už viete, Tailwhip. Proste, keď dopadnete napríklad, ujímate sa takto, dopadnete takto. Proste, poďte si na obrubník, skúšajte to z toho a keď to dáte, zabudníka. Dobre. Takže, dúfam, že sa vám video páčilo. Keď nezabudnite dať like. Budem rád za každý koment, odber, like a vidíme sa v ďalších videách.